Dobrý deň u dnešného videa. Dneska pôjdeme na vyhliadku. No a uvidíme sa, keď budem natáčať. Tak čaute. Tu je tabuľa vyhliadkovej veži. Kaviareň, jaká tu by mala byť. Ideme. Jak? Však nemám internet. Oni jak ma nebudú vidieť. Ďalšia. Taká tabuľa. Tu je takéto. Dobra, nech spadneš. No, taká prhliavač, čo to je. A už iba budeme postupovať tam hore. A ešte tak. Tak, dúfam, že to dokončím. Vyhliadka. No a my ideme na ňu. Bude to dlhá